Pochválený buď Ježiš Kristus. Nepoškvrnené srdce Panny Márie je to miesto, kde sa začala uskutočňovať spása celého ľudstva. Tu, v tomto nepoškvrnenom srdci Panny Márie sa to odohralo, keď Panna Mária povedala fiat, v tú ránu sa stala duchovnou matkou a v tú ránu krátko na to stala sa aj telesnou matkou. Tuna bol plne oslavená, bola Najsvätejšia Trojica. Panna Mária vo Fatime 11. oktobra je presne 103 rokov, kedy sa prestala zjavovať vo Fatime. A Panna Mária vo Fatime nehovorí, že poďte každý deň na svätú omšu. Ona vie, že sa to technicky nedá. Ale povie a odkazuje, poďte sa každý deň modliť svätý ruženec. Toto môže každý. Najvyšší liturgický úkon, jak oslaviť Boha, je svätá omša. A hneď za tým na druhom mieste je ruženec. A predsa Panna Mária nehovorí o svätej omši, lebo vie, že sa to nedá technicky, ale ruženec sa dá technicky urobiť. Dá sa to. Začnite, keď treba dačo zmeniť v našom živote, vždycky je to modlitba. S tým začneme. Pozrite sa, zakrátko sa budú modliť naše deti. Sú to deti z rozvratených rodín, narušené deti. Týrané deti, všeličo si zažili. Ani štipku nemôžu za to, že sú bezdomovčatá, ani toľko nemôžu. Chlapci, už možno jeden môže, druhý menej, ktorý viac, ale tieto sú úplne nevinné deti. Narušené nevinné deti, pozrite, jak sa naučili modliť ruženec. Toto je na pozbudenie nás všetkých. Uvidíte, jak sa budú modliť. Každý večer sa modlíme telesne postihnutí zvlášť. Potom dievčata sa zvlášť modlia. Chlapci, ja väčšinou som pri chlapcov, pri bezdomovcov, s nimi sa modlím zvlášť a matky s deťmi sa modlia zvlášť. Za chvíľočku uvidíte, ak sa modlia naše deti. Tie deti, modlitba je tým silnejšia, čím je väčšia láska. A čím je čistejšie srdce, tak tým je to lepšie. Deti sú to nevinné, majú čisté srdcia. Svoje deti nasmerujte za otca, ktorý pije, za matku, za brata, za sestru, za manžela, za kohokoľvek, nasmerujte tie deti. My tie deti nasmerúvame, za koho by sa mali modliť a tieto nevinné deti tak nám môžu najviac vymodliť. Takže dávam ešte požehnanie na to, aby požehnanie znamená, nech s vami kráča Boh. Hej, zostaňte v láske, to je požehnanie Božie. A prečo cez kňaza nevieme? Pán Boh si vybral kňazov a kňazi my sme len potrubie. Zdroj je Kristus. A cez kňazovú ruku, cez kňazové slova ide požehnanie do vašho srdca. Pán s vami, s duchom tvojim, na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, nech vás celé Slovensko a všetkých, ktorí sa budú dívať na tento príspevok, nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká. S Pánom Bohom.